Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako môžeme pracovať so vstupmi a výstupmi v prostredí Simulink. Model už máme nakonfigurovaný pre beh na našom zariadení. Do modelu sme z knižnice blokov pridali tie, ktoré dnes budeme potrebovať. Sú to digitálny vstup, digitálny výstup, PVM, analogový vstup, display, scope a gain. Poďme si zostaviť jednoduchý model. Ako prvé zoberieme digitálny vstup a prepojíme ho priamo na digitálny výstup. V našom prípade budeme stlačať tlačidlo a svietiť ledkou na výstupe. Tlačidlo máme na píne 8 a ledku na píne 9. V bloku Digital Input môžeme nastaviť, ako často má zbierať dáta. Robí sa to v časti Sample Time. Tu môžeme vybrať hodnotu, pod ktorou sa dáta budú vzorkovať. Môžeme dať 0,01 sekundy a našu voľbu potvrdiť. Keďže digitálny vstup bude dávať iba logickú jednotku a logickú nulu a takisto digitálny výstup potrebuje logickú nulu a logickú jednotku, medzi tieto bloky nemusíme dávať žiadne matematické operácie. Vytvorme teraz druhú časť modelu, zoberieme analogový vstup. Analogový vstup máme na píne 0. Periódu vzorkovania môžeme zase dať 0,01 sekundy. PVM výstup budeme mať na píne druhej ledky, čo je 7 a voľbu môžeme potvrdiť. Pri analogovom vstupe a PVM výstupe je dobre sa pozrieť do blokov a jeho popisu. V popise uvidíme, s akým rozsahom hodnôt tieto bloky pracujú. Tento blok reprezentuje analogový vstup 10-bitovými hodnotami, čomu zodpovedá rozsah hodnôt medzi 0 až 1023. PVM výstup zase potrebuje hodnoty v rozsahu 0 až 255. Na to, aby sme sa medzi týmito rozsahmi pohybovali, potrebujeme využiť matematickú operáciu. Využijeme zosilnenie gain. Z rozsahu 0 až 1023 sa budeme snažiť dostať do rozsahu 0 až 1. Spravíme to tak, že vstup podelíme maximálnou hodnotou rozsahu, čo je 1023. Keďže rôzne bloky môžu mať rôzne dátové typy, môžeme tomuto zosilneniu ešte povedať, že výstupom našej matematickej operácie bude double číslo, čiže číslo s maximálnou presnosťou. Pri využití dátových typov, ktoré vracajú priamo bloky, môže dôjsť k problémom pri aritmetike. Týmto zabezpečíme, že budeme pracovať s maximálnou presnosťou. Túto voľbu potvrdíme a takisto potrebujeme previesť signál z hodnoty 0,1 na hodnotu 0 až 255 pre PVM blok. Preto musíme ísť znova do tohto gain bloku a teraz nebudeme deliť, ale budeme násobiť hodnotou. Takže tu dáme krát 255. Signál je zase prepnutý na double a môžeme dať apply a OK. Všetko si to ešte pospájame. A výsledky si môžeme ešte zobraziť či už na displeji alebo grafe. Takže zapojíme blok display, pridáme blok scope a to isté spravíme aj dole. Čiže skopírujeme si pomocou pravého kliku display blok
a takisto aj scope block. Blokom scope ešte môžeme povedať, v akých rozsahoch sa budeme pohybovať. Takže ak otvoríme scope block, pôjdeme do scope a zvolíme nastavenia. V nastaveniach môžeme prejsť do časti Y-nová os a tu môžeme povedať, v akých rozsahoch sa budeme pohybovať. Pre digitálny výstup to bude -1 až 2, pretože naše hodnoty budú iba 0 a 1. Toto potvrdíme. A druhý graf. Bude mať y-novú os v rozpätí 0 až 255. A náš model máme pripravený pre beh na zariadení. Posuňme si ho teda do strany a zapnime kameru. Znova využijeme zapojenie, ktoré nájdete v návodoch na stránke Road to Fay. Poďme si teraz model spustiť v interaktívnom režime. Teda klikneme na Monitor and Tune. Model sa bude prekladať, takže zase trošku zrýchlíme video. Model nám už beží na zariadení, takže môžeme vyskúšať naše zapojenie. Ako prvé stlačme tlačidlo a pozrime sa na hornú vetvu. LEDka nám svieti a na displeji máme logickú jednotku a logickú nulu. Tiež môžeme otvoriť displej a sledovať na grafe, čo sa nám deje. Podobne to môžeme urobiť pre potenciometer. Otvorím zase okno grafu. A na displeji tiež uvidíme hodnotu potenciometra. Takže poďme s ním trošku pohybať. Vidíme, že sa nám teda mení hodnota od 0 po 255. A takto za behu môžeme sledovať, čo sa nám deje na nejakom vstupe alebo výstupe. Toto vám môže pomôcť pri hľadaní problémov alebo ladení parametrov vašich algoritmov. V prezentácii si ešte zopakujeme škalovanie vstupov a výstupov. Analogový vstup mal rozsah 0 až 1023. My sme sa ho snažili dostať do rozsahu 0 až 1. Potrebujeme využiť matematickú operáciu delenia a teda náš vstup podelíme 1023. PVM výstup pracuje v rozsahu 0 až 255. Preto potrebujeme rozsah 0 až 1 vynásobiť číslom 255. Škalovanie vstupu a výstupu môžete spojiť jedným zosilnením. Ak sa teda chceme dostať z rozsahu 0 až 1023 do rozsahu 0 až 5, vstup môžeme naraz násobiť 5 a deliť 1023. Ak by sme sa chceli z rozsahu 0 až 5 dostať do rozsahu 0 až 255, potrebujeme vynásobiť krát 255 a podeliť 5.